90% mi tento čas môže vidieť. Začína deň. O 6 som už vo fitku. Rýchlo si idem robiť vajíčka. Prvé, čo ma tu vždy čaká, pol litra vody. To tu mám pripravené. Presne od statej. To si vždy dám každé ráno. Do toho také zdravé kvapky. Chýnacú rodiolu. Robiť vajíčka, rýžovú kašu. Jak to vám keď tak ukážem. Vajíčka si robím na gymasle. Rýžová kaša. 25 gramov čokolády. To už mám naučené skoro každé to isté. Vajíčka hovorím domáce. Vždycky si zobrať vodu a potom má s mliekom podľa toho, či mám trestu, lebo nemám mlieko vlastne. A ešte medík. 20-30 gramov. Všetko si vážim, čo sa už párkrát po roku klienti. Ty si stále musíš všetko vážiť? Áno, treba. Keď chcete vedieť, čo jete, tak si to treba vážiť. Takže tak. Za chvíľku to bude hotové. To len zalejem vodou. Tu dám vajíčka 4. A ročne len túto sol používam. Maldonat. Takže taká hrubšie zrna. Vajce robia. Ako zaujímavé trošku vodou. Ináč viac mi to chutí s mliekom, ale však nemám stále s Maldonatom mlieko. Lebo dávam len to. A ja vlastne mám len rýžovú kašu a potom budem mať tomu tvároch, to si potom môžeme ukázať. Ináč mám to dať, aj keď si to urobím večer a hodím si do ladničky, viac mi chutí tak tá kaša, taká stúhnutejšia je. Ale ja to robím ešte teraz to hodím do ladničky, lebo toto jedlo budeme jesť až okolo 11. To budem aj vajíčka, to mám až okolo 8 v posilke, takže všetko si berem so sebou. Oko nám svieti, lebo niekto hovorí, že jak dlho trvá jedlo pripraviť. Tu už mám vajíčka, je 5,29, čo tam bolo 5,22. Tu už mám rýžovú kašu, toto. Len to tam šmarím. Máme pripravené dve jedlá. Musím to z ladničky, tvároch, ovocie k tomu. A môžem ísť. Ráno, ktorá nesmie chýbať. Aj to všetko stíham ešte. Čo si tiež vždy zakladám určite. Umýte zub. No je. Či na iba, či neviem kde. To základ, čo si treba vážiť a sú drahé, takže sa nestávam poctivo. Tak kedy, tak 5:20 som vyschádal z postele, uvarené vajíčka, záchod, umyté zuby, kaša, banáne a ideme makať, ešte som si niečo doma vybavil. Ide sa na to, o 6. prví klienti. Práci, tak tento čajík, Alpagos, to ináč, keď máte problém s klbami alebo tak, veľká vec. A tu už čakajú klienti, ide sa makať.
dneska a robím si ďalší čaj. Lapačo od liečiteľa, takto vári. To ináč, a nebudem hovoriť, na čo to všetko je, keď tak si to pozrite, ale toto vie robiť zázraky. Takže ja to mám teraz kvôli takému miernemu zápalu, ale všetko bude na poradečku. No a budem si potom variť, to vám tu ešte ukážem, došli mi nejaké veci. A došli mi rybičky kvalitné, čo berem, rybárstvo Stupavaš a potom si ukážeme, aké som si objednal a aké si pravidelne objednávam. Vlastne druhý pohyb, druhú prechádzku tohto dňa vlastne bola v posilke. A takto, keď mám čas, tak sa snažím byť aktívny. Na ten obed mám väčšinou čas si ísť aj domov navariť a tak, že na ten obed akurát nie sú klienti, takže to som rád, je to fajn. No a takto sa teraz prejdem, budem si potom variť čerstvé jedlo, čerstvé ryby. Dneska sa na ne teším a však to vám potom ešte ukážem. Aby som vám ukázal, aké ryby mi došli z rybárstva Stupava. Pražma, ktorý pôjdem aj urobiť. Potom halibut grónsky. Obľúbená moja ryba, celkom aj cerky a vlastne ostriežný osky. Chutná rybička. Potom struhy 2 a zubačik. Pôjdem vlastne urobiť. Robím si k tomu vlastne ja väčšinou 90% jem mrkvu a petržlen, keďže mám aj problémy s trávením a to mi nerobí zlé, jedlo môžem len soliť a tu si vlastne robím rýžu, tam mi proste aj najviac chutí, najlepšia mi je na trávenie, takže toto 90% dookola opakujem, rýža, mäso, väčšinou hovädzie, ryby, občas nejaké morčacie a tak, ale 90% sa snažím jesť ryby a hovädzie nejaké kvalitné. Takže tak nejak moju jedálničku, potom vám ešte ukážem, jak to vypadá. A tieto rybičky za mňa sú topka, ja len berem rybárstvo Stupava, žiadne platené, všetko si teda platím ja, žiadna spolupráca, nič podobné. Aj keď kľudne by som bol vďačný, lebo by som ešte ušetril, ale tak platené. Rýžu, halibuta, mrkvu. A tuto mám vlastne mrkvu, rýžu a robí sa k tomu vlastne ďalšia rybička, takže to bude moje jedlo, to ešte potom ukážem a toto si idem rýchlo hodiť, nech mi to vydrží, to budem mať vlastne večeru a teraz budem mať ešte jedno jedlo. Väčšinou sa snažíte 4 jedlá je za deň. A ďalšie moje jedlíčku, pražmečka. Teraz som trénoval druhú várku klientov, po obedných, vlastne do obeda som mal teraz druhú várku a teraz idem ešte na nočnú ďalšiu robotu, druhú, ktorú robím, doma možno sleduješ, ak vie. Ešte chodím taký barak strážiť, takže idem tam ma čakajú ešte nejaké jedálničky robiť, že to mám akože fajn robotu, že to mám tam kľude a toto je nejak môj každý deň, skoro ďalší, možno niekedy potom ďalší deň by som si natočil, ja chodím behať, však teraz sa pripravujem hlavne na maratón, kto ma sleduje, tak vie a keď sa vám ľúbia takéto videá, alebo chceli by ste vidieť ich viac, tak mi dajte vedieť, že čo by ste tam chceli vidieť, keď tak. No a budem rád za nejaký like, za nejaký koment, prípadne vychváliť video to pomôže a vidíme sa keď tak v ďalšom videu a same sa to neurobí a ahoj a ďakujem, čau.